V advente si veľmi rád pripomínam jednu myšlienku od Blaisa Pascala, francúzskeho filozofa, matematika, fyzika a teológa, ktorý žil v 17. storočí. Pascal bol veľmi všestranný a obdarený človek. A to, čo je na ňom zaujímavé, je, že popri všetkých svojich zamestnaniach a aktivitách si veľmi jasne uvedomoval potrebu stíšenia sa a uzobranosti. Pretože vedel, že práve v stíšení sa a v uzobranosti sa človek osobitým spôsobom, veľmi intenzívnym spôsobom stretáva sám so sebou a stretáva sa aj s Bohom, ktorý ho oslovuje v hĺbke jeho vnútra. Pascal to vyjadruje veľmi pekne v jednom krátkom texte, v jednom úryvku, ktorý by som teraz rád ocitoval. Nič nie je pre človeka neznesiteľnejšie, ako byť v úplnom pokoji. Bez hluku, bez práce, bez štúdia, bez zábavy, bez rozptýlenia. Keď sa náhodou ocitneme v tichu a pokoji, hneď hľadáme nejaké rozptýlenie. Rozptýlenie je naším liekom na všetko. Je vyjadrením našej túžby po nemožnom, po úteku od seba samého. Keď sme smutní a chceme zmierniť biedný stav našej duše, hľadáme rozptýlenie. A pritom ono je našou najväčšou biedou. Bráni nám totiž uvažovať o sebe samých a tým nás ničí. Bez neho by sme v biednom stave hľadali vhodné prostriedky na prekonanie biedy našej duše. Ale rozptýlenie nás zabaví a vedie nás k ešte väčšiemu vnútornému zmätku. Pascal samozrejme nechce povedať, že rozptýlenie samo o sebe je zlé. Človek potrebuje rozptýlenie v určitých chvíľach svojho života, v určitých situáciách, ale Pascal upozorňuje na to, že potrebujeme aj stíšenie sa a uzobranosť. A to si myslím, že je veľmi adventná myšlienka. Je to adventná myšlienka aj preto, lebo charakterizuje dve veľké postavy adventu. Jána Krstiteľa a Máriu. Na týchto dvoch postavách je pozoruhodné to, že každá z nich žije stíšenie sa a uzobranosť vo veľmi odlišnom prostredí. Ján Krstiteľ v pustatine, v púšti, ďaleko od hlučného davu. A Mária naopak, uprostred mesta, uprostred mnohých ľudí. A to si myslím, že môže byť inšpiráciou aj pre nás, pretože každý z nás žije v tom svojom prostredí, v tom svojom kontexte. Okrem toho, aj u Jána Krstiteľa, aj u Márie vidíme, že stíšenie sa a uzobranosť vedie k veľmi prínosnej a úžasnej aktivite. Čiže nie je to stíšenie sa pre stíšenie sa, je to stíšenie sa preto, aby z tohto ticha vyvrela nová, premenená aktivita, nová činnosť, ktorá potom má veľký vplyv na celé dejiny spásy, dejiny sveta. Prajem všetkým nám, aby sme boli ľuďmi stíšenia sa, ľuďmi uzobranosti, zároveň ľuďmi mnohých dobrých aktivít, ľuďmi, ktorí stretávajú v tichu sami seba osobitým spôsobom a počúvajú v tichu hlas Boha, ktorý nás neustále oslovuje. Všetkým vám prajem požehnaný advent.